płakać. Markowi se veľmi páči surfovať a počítač. Lenču sa zo školy vráti. Volá, som on kamarát. Nevidí a nepočuje, iba píše a mailuje. Nakupuje zbraní 200, musí dobiť toto mesto. Vymýšľa aj stratégie, každú chvíľu finty iné. Hneď sa na Facebooku chváli, ako sa mu v tej hre dáli. Neteší to otca mamku, dajú na peci zámku. Aj počítač sa už hnevá, vydýchnuť mu Marko nedá. Krista Bendová, klebetnice. Stretne Hana Jan, na chodník si stanú. Tamto ide Zuza, pozri, tá jej blúza, jednoducho hrúza. Stretne Zuza a Hanu, na chodník si stanú. A hneď začne Hana. Povedala Jana, že tá tvoja blúza, jednoducho hrúza. Zuzke blednú líca, fuj, tá klebetnica, nech sa radšej kukne, že má hnusné sukne. Vpúchala bratislavský drak. 13 hlavý drak nedošiel na vlak. Vlastne došiel, on ho stihol. 12 hlavnú nastúpilo, len posledná nie. 13. Hlava jedna nešťastná. Kvôli jednej hlúpej hlave musel zostať v Bratislave. Smutný chodil po peróne, sťažoval sa, to je koniec. Ako sa to mohlo stať? Dám tú hlavu asi sťať. Samozrejme, že si všimol každý draka, čo sa chce dopustiť vraždy. Stretne Hana Janu na chodník systém. Tamto ide Zuza, pozri, tá je blúza, jednoducho hrúza. Stretne Zuza Hanu na chodník systém. A hneď začne Hana. Povedala Jana, že tá tvoja blúza, jednoducho hrúza. Zuzke blednú líca, fuj, tá klebetnica, nech sa radšej kukne, že má hnusné sukne. Stretne Zuza Janu na chodník systému. A hneď začne Jana. Povedala Hana, že tá tvoja blúza, jednoducho hrúza. Zuzke tmavú líca, fuj, tá klebetnica, nech polročné prázdniny trvajú jeden deň. Podľa mňa by mali trvať aspoň mesiac. Ale ja o tom nerozhodujem. Možno sa riaditeľ školy nejako nahnevá, nebo sa neučia. Niečo také v tom asi bude, lebo ocko s mamou sa tvárili prekvapene, keď sa pozerali do Miškovho vysvedčenia. Ja som nikdy na vysvedčení trojku nemal. Zvýšil vás ocko, aby ho všetci dobre počuli. A z angličtiny, zalomila mama rukami. Celá Európa sa učí cudzie jazyky a môj syn má trojku z angličtiny. Pomýlil som si sugar a salt, čo znamená sol a cukor. Ako si to povedal, pošťabal sa po hlave ocko. Sugar je sol a salt je cukor a nie náhodou naopak. Mariana Čaučíková, uletená trieda. Tretia E je čudná trieda. Učiť sa v nej vôbec nedá. Nájdime jej dáke nedá. Povedzme, že uletená. Múdrosti z nej ako včelu. Usilovne uletená. Deti majú ostrely. Uletené na. Adam dáva Lenke po hlave. Lenka drží žabu v rukáve. Filip kreslí krídlo na tráve. Myška rešní s Nikolou kliká. Triedna prosím lamentuje. Triedna kniha poletuje nad hlavami ako na čelo. Ale v učebnici na stolíku je vždy v noci plno klidu. Volá Mila. Milé dámy, ja som prvá medzi vami. Pred jednotkou vždy som bola, je to pravda a to holá. Zhýbnú čísla, taká Hana, jú, jaká si prešibaná.
Vedy si nič, prázdna diera, na čo sa tu ponevieraš? Jednotka sa pridá k hádke. Na mňa ste mi všetky krátke, ja som prvá, to vie každý a tak to bude navždy. Pyšná dvojka hlasno skričí, som najkrajšia v učebnici, Petorka je tučná basa a sedmička chudá zasa. Zatvári sa trojka kyslo, veď dvojka nie si číslo, podobá sa na labuť, preto radšej jej ticho buď. Koľko je lásky na svete? Viete to niekto? Neviete? Fakt nikto. A čo susedia? Možno nám oni povedia. A možno sami nevedia. Koľko je lásky na svete? Opýtal som sa susedy, keď som ju stretol v bufete. Pozrela na pôl za salámou a zahlásila 300 gramov. Môj druhý sused, hodinár, má okuliare a v nich tvár. Nuž, spýtal som sa hodinára, koľko je lásky na svete? Vraví mi trochu zabudnutý, pol deviatej a 3 minúty. Lastovičku stretla líška, hneď sa milo tvári. Dávno som ťa nevidela, ako sa ti darí? Ďakujem za opýtanie, však viem, ako to chodíva. Treba sa mať na pozore, keď sa líška usmieva. Ale milá lastovička, čo si o mne myslíš? Ak sa bojíš, že ublížim ti, tak sa veľmi mýliš. Druhé líšky sú možno zlé, ja však nie som taká. Toho, čo ma ohovára, prekvapenie čaká. Ja nikomu neublížim, mňa nemusí sa nikto báť. Ja jedávam iba mrkvu a na trh chodím predávať. A možno sa dá milí moji, táto je tam nepáči. To je Vojko, ten sa bojí, nezahynie v žiadnom boji, lebo z boja utíká. Smerný bol japači, no ja ani zďaleka. Predvčerom ma poslali na predietým bielky. Tuším na akých 1000 metrov. Už som bol aj pripravený, napnutý a v strebu. Keď na hlavu zadnila, hrozí tá nemská hrana zdiela. Ach, to bolo hrozí veľa. Rata, ľudia, tu sa strieľa. Moje chabé, slabé telo najprv strachom usilo. A potom sa to začalo. Srdce mi búchať prestalo, no v zápätí sa rozbehlo takým tempom divým, že sa tomu ešte stále divím. Vyšlo ráno zlaté slnko na dvory, pozerala a vlastným očiam neverí. Starý močiar premenil sa na bazén, že by si tam otvorili plavári. Aby bolo všetko podľa regulí, obviekli si pekné plavky a iba tam zo zábavky nové plutmi obuli. Mladý žabiak plával denne do noci, venoval sa kurzu prvej pomoci a teraz si vážne sedí pod kríkom, keď je už za záchranárom plavčíkom. Skokani si vymysleli závody, skoku z briežka zeleného do vody a žabiatka z teplej mláky vybrali sa na diváky. Skontrolovanú potvrdenku, že prijatá je batožina. Kôž malý, melón, mandolína, zrkadlo, kufor, lehátko a jedno tenné šteniatko. Zjadinec v modrom obleku pokladol všetko do vlaku. Hotovo, leží batožina, kôž malý, melón, mandolína, zrkadlo, kufor, lehátko a jedno čierne šteniatko. Len čo vlak vyšiel zo stanice, húb, štenia z vlaku do pčelice. Hodinu bol vlak v pohybe, začali pátrať po chybe. Preratúvajú batožinu. Kúš malý, melón, mandolína, zrkadlo, kufor, lehátko. Priatelia, kdeš?